Bratislava hlavná stanice, Trnava, Trenčín, Žilina, Liptovský Mikuláš a Poprad Tatry, ktorý pokračuje smer Košice, pravidelný odchod z 11 hodín 34 minút, prichádza na koľaj 8. Stanica Tisa, rýchly 601, Horálky Sadika, železničnej spoločnosti Slovensko, do smeru Bratislava hlavná stanica, Trnava, prišiel na koľaj 8. Rýchly 601 Horálky Sadika, železničnej spoločnosti Slovensko, smer Košice, pravidelný odchod 11 hodín 34 minút, stojí na koľaj 8. Rýchly 601 Horálky Sadika, železničnej spoločnosti Slovensko, smer Košice, pravidelný odchod 11 hodín 34 minút, stojí na koľaj 8, pripravený na odchod. Upozorňujeme cestujúcich, že najbližší prípojný osobný vlak smer Obišovce, Lišartovce, Drienovská Nová Ves Obec, Drienovská Nová Ves, Kendice, Haniska pri Prešove, Prešov, Zabinov a Lipany má pravidelný odchod 12 hodín 53 minút.